Dobrý deň, kolegyne, kolegovia. Dnes sa pozrieme na tému, ktorá je pre našu prax absolútne kľúčová. Osteoporóza. Ochorenie, ktoré často vidíme až keď je už neskoro, keď pacient príde s prvou zlomeninou. Naším cieľom dnes bude pochopiť, ako my, ako sestry, môžeme toto tiché ochorenie lepšie odhaliť, manažovať a hlavne, ako mu predchádzať. Takže čo nás dnes čaká? Prejdeme si to pekne po poriadku. Začneme tým, čo to vlastne osteoporóza je, aké sú jej príčiny a rizikové faktory. Potom sa vrhneme na príznaky a diagnostiku. No a samozrejme, to najdôležitejšie pre nás – liečba a prevencia. Nezabudneme ani na možné komplikácie a na záver si to všetko ukážeme na konkrétnom príklade z našej ošetrovateľskej praxe. Dobre, poďme na to. Začneme úplne od základov. Aby sme mohli osteoporózu efektívne riešiť, musíme najprv naozaj do hĺbky pochopiť, čo sa v tele pacienta vlastne odohráva. Takže kľúčové je toto. Nie je to len o tom, že kosti je menej. Je to o strate kvality. Predstavte si tu ako šponžiu. Zvonku vyzerá rovnako, ale vnútru je plná dier. Je slabá. A presne taká je osteoporotická kosť. Porézna a krehká. A práve to vedie k tomu, čoho sa najviac bojíme. K nízkoenergetickým zlomeninám. To sú zlomeniny, ktoré vzniknú pri minimálnom úraze. Človek spadne z vlastnej výšky, alebo si niekedy stačí silnejšie kýchnuť a kosť sa zlomí. Dobre, takže už vieme, čo to je. Logicky sa teraz pýtame, a prečo? Prečo to vlastne vzniká? Poďme sa teda pozrieť na príčiny a na to, čo zvyšuje riziko. V zásade to môžeme rozdeliť na dve hlavné skupiny. Tá prvá to je primárna osteoporóza. Tá je povedzme prirodzená. Súvisí so starnutím a hormonálnymi zmenami. U žien je to hlavne ten známy pokles estrogénov po menopauze. Potom tu máme tú druhú skupinu, sekundárnu osteoporózu. A tá je následkom niečoho iného, dôsledkom inej choroby, napríklad problémov so štítnou žľazou alebo dlhodobého užívania určitých liekov. A tu si zapamätajme hlavne kortikosteroidy, tie sú veľkým vinníkom. A toto je pre nás, sestry, absolútne kľúčové. Keď odoberáme anamnézu, musíme sa na tieto veci aktívne pýtať. Je dobré si ich v hlave rozdeliť. Sú tu tie neovplyvniteľné faktory. Vek, ženské pohlavie, genetika, s tým nič nespravíme. Ale potom sú tu tie ovplyvniteľné a to je naša parketa. Fajčenie, alkohol, málo pohybu. Práve tu je priestor pre našu edukáciu a prevenciu. Takže poznáme rizika. Ale ako odhalíme samotnú chorobu? No a tu je ten háčik. Osteoporóza je totiž, ako sa jej veľmi trefne hovorí, tichý zlodej kostí. A presne v tomto je jej najväčšia zákernosť. Kradne kostnú hmotu roky, potichu, bez jediného varovného signálu. A potom z ničoho nič sa prejaví. Ale ako? No, tou najhoršou možnou formou, zlomeninou. Keď sa už nejaké príznaky objavia, často sú nenápadné. Človek si všimne, že sa zmenšuje, že sa mu gulatý chrbát, to je tá typická kyfóza, ten starecký hrb. Ale najčastejšie je ten prvý prejav naozaj náhly a dramatický, zlomenina. A sú 3 miesta, ktoré sú úplne typické. Stavce, krčok stehennej kosti a zápestie. To si zapamätajme. Ako teda toho tichého zlodeja odhalíme? Diagnostika je trochu ako detektívka. Vždy začíname poctivou anamnézou a fyzikálnym vyšetrením, ale zlatým štandardom, tým hlavným dôkazom je denzitometria. Určite to poznáte pod skratkou DEXA. To nám presne zmeria hustotu kostí. Samozrejme, ak už máme podozrenie na zlomeninu, posielame na RTG. A laboratórium nám pomôže odhaliť, či za tým nie je nejaká iná sekundárna príčina. Dobre? Máme diagnózu. A čo teraz? Toto je len začiatok cesty. A teraz prichádza tá najdôležitejšia časť pre nás, pre ošetrovateľstvo. Čo s tým? Ako môžeme pacientovi reálne pomôcť? Poďme sa pozrieť na liečbu a prevenciu, ktoré idú ruka v ruke. Prvá a najdôležitejšia vec, ktorú si musíme uvedomiť. Liečba osteoporózy nie je len o predpísaní tabletky. Vôbec nie. Je to komplexný balík, taká trojnožka. Prvá noha – nefarmakologické prístupy, pohyb, výživa, prevencia pádov. Druhá noha – farmakologická liečba, teda lieky a doplnky. A tá tretia, keď už dôjde k najhoršiemu, je chirurgické riešenie zlomenín. A keď hovoríme o prevencii, predstavme si ju na 3 úrovniach. Primárna prevencia – to je to, čo robíme celý život.
Budujeme si kostnú banku, dostatok vápnika, vitamínu D, pohybu, žiadne zlozvyky. Sekundárna prevencia. Tá nastupuje, keď už je riziko vysoké. Hľadáme ohrozených ľudí, ženy po menopauze, seniorov a včas ich zachytíme a začneme liečiť. No a terciárna, tá je už hasením požiaru. Pacient mal prvú zlomeninu a my robíme všetko preto, aby neprišla druhá, ktorá môže byť oveľa horšia. A prečo je to všetko tak dôležité? Lebo komplikácie osteoporózy sú naozaj vážne a práve prevencia týchto komplikácií je jedným z hlavných cieľov našej starostlivosti. Zlomenina totiž nie je len zlomená kosť. Je to spúšťač celej lavíny problémov. Zoberme si tú najhoršiu, zlomeninu krčka stehennej kosti. To znamená chronickú bolesť, zníženú mobilitu a často úplnú stratu sebestačnosti. S tým prichádza imobilita a jej následky, trombózy, zápaly pľúc, dekubity a nesmíme zabúdať na psychiku. Obrovský strach z ďalšieho pádu, ktorý vedie k izolácii a neraz aj k depresii. Tak, a teraz to všetko spojíme dohromady. Teóriu sme si prešli, teraz to najpodstatnejšie, ako to vyzerá v našej každodennej praxi. Ako toto všetko pretavíme do ošetrovateľského procesu. Ukážme si to na konkrétnom príklade. Takže, tu máme typickú ošetrovateľskú diagnózu pre pacienta s osteoporózou. Všimnite si tú štruktúru. Jasne povieme, čo je problém, riziko pádu. Potom povieme, prečo ten problém vzniká, kvôli zníženej stabilite a krehkým kostiem. A nakoniec to podložíme dôkazmi. Pacient už v minulosti spadol, má neistú chôdzu a sám hovorí, že sa bojí pádu. Jasné, stručné, výstižné. Keď máme diagnózu, musíme si stanoviť ciele. A tie musia byť konkrétne a merateľné. Nestačí povedať, pacient nespadne. Musíme si to rozmeniť na drobné. Takže, pacient počas našej služby nespadne. Pacient bude naozaj používať to chodítko. Pacient nám bude vedieť vymenovať aspoň 3 veci, ktoré môže urobiť pre svoju bezpečnosť. A jeho prostredie bude upravené tak, aby riziko pádu bolo minimálne. To sú ciele, ktorých splnenie vieme reálne odkontrolovať. A ako tie ciele dosiahneme? No predsa našimi intervenciami. Toto je náš akčný plán. Je to taký neustály kolobeh. Najprv zhodnotíme riziko, potom zabezpečíme prostredie. Preč s koberčekmi, dobré svetlo, nízka posteľ. Pomáhame s pohybom a kľúčová je edukácia. Učíme pacienta, ako bezpečne vstávať, aké topánky nosiť. Samozrejme podávame lieky, ktoré predpísal lekár. A celý čas pacienta monitorujeme. Všímame si každú novú bolesť, každé zaváhanie pri chôdzi. To je naša práca v kocke. A na úplný záver jedna otázka na zamyslenie pre každého z nás. Liečiť zlomeniny a ich následky je dôležité, to je jasné. Ale ak sa pozrieme dopredu, na ďalšiu generáciu, aká je tá naša najdôležitejšia, tá najsilnejšia zbraň v boji proti osteoporóze? Myslím, že odpoveď je jasná. Je to edukácia. Je to primárna prevencia. V tom je naša najväčšia sila a naša najväčšia zodpovednosť.